My sme už od septembra zvolávali mimoriadne schôdze, kde sme upozorňovali na to, že nás čaká vlna zdražovania. Dodnes je tu koniec januára, nič neurobili. Ja vám niečo prečítam. Vyzval som svojich koaličných partnerov, aby sme okamžite začali riešiť závažný problém, ktorý sa onedlho dotkne takmer všetkých ľudí. Čaká nás dramatické zvyšovanie cien elektrickej energie, plynu, tepla, ale aj základných potravín. A ja dúfam, že ak sa nám do 24 hodín podarilo zriadiť pracovnú skupinu na obnovenie dôvery v právny štát, tak sa nám rovnako rýchlo podarí zriadiť pracovnú skupinu. Viete, kto toto povedal? Povedzte. Pán predseda Kolár. My sme už prijali 10% DPH-čku na mnohé základné potraviny za našej vlády. A nemáme s tým problém, aby na dočasné obdobie sa to urobilo aj teraz, v čase zdražovania, ale aby sa to urobilo čím skôr, lebo kto rýchlo dáva, dvakrát dáva. Nie je tak, ako pán Kolár sľubuje od septembra a máme koniec januára. My sme s potravinármi pri tom prvom znižovaní na 10% diskutovali. Potvrdila to aj hovorkyňa. A vtedy to aj podporovali. A dnes máme skúsenosť a vieme, ako sa dá riešiť, pán redaktor. Veľmi jednoducho. Máme skúsenosť, keď sme prechádzali zo slovenskej koruny na euro a prinútili sme všetkých obchodníkov, aby uvádzali dvojité meny. Teda dvojité ceny. To znamená, že rovnako to môžeme urobiť aj teraz, že budú musieť na tie potraviny, ktoré sa zhodneme, že je potrebné znížiť DPH-čku na 5%, aby uviedli cenu pred znížením a po znížení, kde si každý bude môcť presne vypočítať, či sa znížila tá cena o 10 alebo o 15%, tak ako bola stanovená. A potom, aby Slovenská obchodná inšpekcia išla a riešila to, pokiaľ to nebude robené. To znamená, mechanizmus je tu, pán Kolár, len musí byť vôľa a vy ju nemáte, lebo od septembra sľubujete, že budete zvolávať nejaké komisie. Máme koniec januára a vy nemáte riešenie. Farmari. V programe obnovy, vrátim sa k tomu, kde ste, pán Kolár, vyhlasovali, celá vaša strana, dostali poľnohospodári, prvovýrobcovia veľkú nulu. Zatiaľ, čo Poliaci, Maďari, všetci si vyrokovali finančné prostriedky, ktoré mohli už dávno použiť na to, aby podporili túto prvovýrobu a mohli by sme mať úplne iné ceny. Pán Kolár sa snaží tu presvedčiť, že ak 23 krajín, ktoré majú so Spojenými štátmi už túto dohodu, súhlasia, len my sme tí poslední, tak preto to je potrebné urobiť, tak ja mu dávam protiargument. 23 krajín súhlasilo aj s bombardovaním Juhoslávie a vieme, ako to dopadlo. 23 krajín súhlasilo aj s tým, aby sa urobil útok v rozpore s medzinárodným právom proti Iraku. A my sme stiahli z Iraku ešte vojakov. My sme za to, aby sa prísne dodržiavalo medzinárodné právo a sme členmi NATO. Ak sme členmi NATO, pán Kolár, tak nepotrebujeme tu mať vojenské základne a nepotrebujeme ich dávať do takejto zmluvy. Ja sa vám čudujem, že vy dokážete v tejto stratégii cynickej pokračovať ďalej, lebo vy v podstate takisto nesúhlasíte s touto zmluvou. Hovorí ste, že 24 krajín hovorí, že to však vy ste povedali, že máte 500 otázok na vašom poslaneckom klube. Tak teda, pán Kolár, vy ste tú zmluvu čítali? Áno, čítali sme. Viete, koľko má článkov? Neviem, si to nepamätám. Tak výborne ste ho čítali. No ja vám poviem, ja som si to prečítal. Koľko má článkov? A môžem vám teda povedať. 500 otázok znamená na 17 členov poslaneckého klubu, že padlo, každý jeden povedal 29 otázok. Čiže mali by ste mi teraz povedať, ktoré to boli. Každý jeden. Ale ak odpočítam predsedu poslaneckého klubu, ktorý tu pred troma dňami sedel s mojím kolegom Kerim, dokonca povedal, že on ju nečítal, tak jeho odpočítame, tak je to 31 otázok. A vy teraz idete hovoriť, že s tým súhlasíte, že všetko v poriadku a pritom máte toľkoto otázok a neviete mi ani povedať, koľko má článkov táto 2019, zmluva. To znamená, opäť zavádzate ľudí. Ja som ešte nedokončil. Zavádzate ľudí, lebo vy ste to ani nečítali. Táto zmluva hovorí o jednoznačných základňach. Ak sa robia podľa identického vzoru, tak potom prečo majú nory zadefinované v prvom článku explicitne, že nemôžu byť dovážané žiadne jadrové zbrane. Prečo napríklad majú Maďari zadefinované v tejto zmluve, že nebudú uplatňovať jurisdikciu tak, ako sa vzdáva táto vláda, že suverenita Slovenskej republiky nad území, či už letiska Sliač alebo Kuchyňa, bude absolútne zbavená. Trestnoprávna zodpovednosť sa zmenila. Čiže tie rokovania sú práve na to. Zmluva je nepotrebná, je priam nebezpečná v súčasnej situácii, keď sa tu niekto snaží eskalovať napätie v súvislosti s Ukrajinou a my toto odmietame. Tak, ako aj odmietame príchod 3000 amerických vojakov, ktorí by mali prísť sem na cvičenie v tomto čase. Ja som bol zvedavý, preto sme pozvali aj ministra Korčoka, že aké nebezpečenstvo hrozí Slovensku, keď poľský prezident Duda hovorí, že bezprostredne nevidia žiadne hrozbu, keď samotný prezident ukrajinský
Zelenský hovorí o tom, že Ukrajinci môžu pokojne spávať, len túto nať s Korčokom zvolávajú bezpečnostnú radu ako zúrivci, ktorí tu vytvárajú, že tu má byť nejaký problém.